Španielský superpohár si v telke nepozriete a v tomto videu bude všetko zaujímavé, čo by ste o ňom potrebovali vedieť. Týka sa to teda toho, kde to budete môcť pozerať, kde sa hrá, ako sa hrá, v akej výške sú prize money a či bude predĺženie. Tak poďme si to teda celé pozrieť. A ak ťa baví obsah, ktorý tvorím, tak ma určite nezabudni sledovať. Dobre, začneme asi tým, že kde budete španielský superpohár môcť sledovať. Gratulujem všetkým, čo ste zastavili video po prvých sekundách a hneď ste išli do komentára písať. Ale Filipe, no veď to máme kde pozerať, čo trepeš? Povedal som to preto, lebo za tieto 2 dní mi prišlo toľko správ, že vlastne nikto nevie, kde španielský superpohár pozerať. Klasicky, absolútne bez akýchkoľvek problémov si to budete môcť pozrieť tak ako La Ligu na Nova Športe. Myslím, že konkrétne, ak chcete pozerať dnes Barcelonu, tak to dávajú na Nova Šport 4. Keďže španielský superpohár nie je to isté ako Copa del Rey, kvázi, tak to má iného vysielateľa. Pretože, ako som už hovoril v iných videách, Copa del Rey si žiaľ v telke fakt nepozriete. Hrá sa klasickým formátom semifinále-finále, 4 týmy sa teda stretnú o túto trofej. Konkrétne Barcelona versus Bilbao a Real Madrid versus Atletico Madrid. Je tu ale dosť zásadná zmena oproti minulým rokom a čo si myslím, že fakt dosť veľká zmena. Ak sa zápas semifinálový či finálový skončí remízou, nebude nasledovať žiadne predĺženie. Aspoň teda dúfam, malo by to tak byť, no čo som pozeral. To je podľa mňa obrovská pomoc pre tých hráčov a fakt nebudú mať až toho toľko. Predstavte si, že by vlastne hrali ešte ďalších kvázi 60 minút naviac. To je obrovská záťaž a som rád, že toto zmizlo. Už teda keď cestujú do Saúdskej Arábie cez polovičku zemegule, tak aspoň toto. Je tu ale ešte jedna vec, čo sa tento rok zmenila a to sú prize money, alebo teda výhra pre ten tým, ktorý ovládne celý superpohár. Tento ročník španielského superpohára bude mať najväčšie prize money v histórii. Určitá čiastka sa klasicky rozdelí medzi všetky 4 týmy, ktoré v ňom hrajú. Minulý rok to bolo, dajme tomu, okolo nejakých 20 miliónov. Tento rok je to 23 miliónov a k tomu 10 miliónov eur pre ten tým, ktorý to celé vyhrá. Ak si to zoberieme na Real Madrid, tak ten už zarobil 6 miliónov len za to, že tam vlastne odcestoval. No a ak si myslíte, že superpohár by sa mohol vrátiť niekedy do Španielska, tak vás žiaľ sklamem, pretože budúci rok by to mal byť v Katare, ktorý by mal údajne ponúkať ešte väčšie peniaze ako Saudi. Paradička, čo poviete? Takže toto by boli asi nejaké všetky potrebné informácie o tohto ročnom španielskom superpohári. Napíšte, kto podľa vás vyhrá, ja sa vám lúčim a čaute.